Úver poskytol Marek Hamšík ako fyzická osoba spoločnosti Bounce Park. Spoločnosť, áno, spoločnosť Bounce Park prevádzkuje najväčší športovo-zábavný park na Slovensku. Túto spoločnosť Bounce Park vlastnil Marek 50% cez vlastnú SROčku Hammer 17. Áno. A my ako rodina Gondášová sme 50% spoločnosti Bounce Park vlastnili cez našu spoločnosť VJG Group. My sme im na tento spoločný biznis požičali 1,6 milióna eur, ktoré mali oni splácať. Ale Marek a Martina mi povedali, že treba dať tomu čas, takže keby to nepovedali, tak by nikto o tom nemal vedomosť, že sme sa dohodli na oddialených splátkach úveru. Sám to priznal. Ale na kameru povie klamstvo, ničím nepredložené, nepodložené. Lebo hovorí, že ona mala za výkon funkcie riaditeľky plat nejakých 1200 eur. Hej. No to je pravda. No. Futbalista Marek Hamšík dnes vypovedal na polícii, obvinila ho bývalá spoločnička. Tá hovorí, že ju športovec aj s rodinou nezákonne obral o polovicu Bounce Parku, športového komplexu v Banskej Bystrici, ktorý spolu založili. Marek Hamšík prišiel na výsluh na políciu v Banskej Bystrici krátko pred 9:30 ráno v sprievode svojej právnej zástupkyne. Novinárom sa o kauze vyjadril len krátko. To trestné oznámenie vlastne podala osoba, ktorá je obvinená v skutku, takže je to taká malá pomsta a ostatné veci, čo sa týka tohto procesu, mám starosti manažera mojej právnici. Marek Hamšík vypovedal na polícii pred vyšetrovateľkou takmer 2 hodiny. Spory medzi bývalými spoločníkmi sa týkajú tohto športovo-zábavného areálu v Banskej Bystrici. Hamšíkovci bývalú spolukonateľku vinia zo spreneveri práve v súvislosti s týmto komplexom. Ona ich z toho, že ju podvodne pripravili o 50% podiel. Ja som ako fyzická osoba priniesla hotový projekt. Oslovili sme Mareka Hamšíka prostredníctvom jeho otca Richarda Hamšíka s tým, že sme sa na rovinu priznali, že my ako rodina nedisponujeme tak veľkými financiami na to, aby sme dokázali takýto projekt zrealizovať. Marek Hamšík teda na začiatku investoval peniaze, oni nápad a následne mali svoju polovicu mesačne splácať. My sme im na tento spoločný biznis požičali 1,6 milióna eur, ktoré mali oni splácať a tým, že sa tie splátky potom nejako prestali posielať, tak sme si uplatnili záložné právo na ich firemný podiel. Druhá strana to ale vidí inak. Nie, my sme prestali splácať spoločnosť Bounce Park, ktorú sme mali spoločnú. Tá mala platiť úver, nie my. Záložné zmluvy máme k dispozícii, má ich aj vyšetrovateľka. Tá zatiaľ obvinenie voči nikomu nevzniesla. Vo vzťahu k uvedenej spoločnosti je vedené trestné konanie, kde nie je vyvodená trestná zodpovednosť voči konkrétnej osobe. Výška škody je aktuálne predmetom zisťovania a skúmania. Z Banskej Bystrice Monika Koleková, televízia Markíza. No a tu sa píše, Marek Hamšík, hrdina Neapolu, milionár z Číny. Má 35. rebríčku najbohatších ľudí na Slovensku v roku 2022. Z pohľadu Slovenska má najbohatší podnikateľský príbeh z tejto štvorice zatiaľ jednoznačne Marek Hamšík. Aj preto Forbes odhaduje, že majetok legendy Neapolu a rekordera slovenskej reprezentácie dosahuje v súčasnosti hodnotu 80 miliónov eur, čo je viac ako suma čistých zárobkov počas jeho kariéry. V prípade veľmi dobre zarábajúcich ľudí totiž výrazne platí v základné pravidlo investovania, teda že investovať je potrebné čo najskôr. Nepretržite a podľa možností je potrebné výnosy reinvestovať. Medzi najbohatších Slovákov Hamšíka definitívne posunul trojročný lukratívny kontrakt s čínskym tímom Dalian Yifang k zhruba 40 miliónom eur v čistom, ktoré zarobil počas 12 rokov v Neapole. Pribudlo v Číne ďalších približne 25 miliónov eur. Aktuálne hrá za tureckého majstra Trabzonspor, no a dneska už je na Slovensku. Čiže preto ma zaujalo, o čo v tomto príbehu ide. Či skutočne je pravda na strane pana Hamšíka, alebo na strane rodiny Gondášovej.
Mám všetky materiály, komplet preštudované, študujú to ešte právnici. Dneska vám pustím interview teraz s pani Kondášovou, ktorá zastupuje rodinu, ktorá originálnu myšlienku priniesla. Najdým možno niekomu sa to bude dať banálne, nejaké ihrisko, ktoré by, tak to by som robila ja. Lenže keď niečo pristupujete k niečomu k srdcu, ja som mal napríklad teraz daňovú kontrolu a pýtajú sa ma, prečo ja robím to isté, čo robí aj tamtá firma, aj tamtá. No lebo pretože to robím lepšie, hej, žijem s tým niektorými vecami 20-30 rokov, hej, čiže viem lepšie a keď je niečo originálne, tak je to originálne, má to nejakú hodnotu, hej. Jasné je, že v spore Hamšík, Gondášovci si poviete, ale on dal materiu, hmotu a ona iba svoj sen, ktorý nemal hodnotu, lebo nemala peniaze, ale ani tá hmota by prestala byť hmotou, alebo by sa pretavila inde, lebo iné projekty by určite financoval. Ale v spojení s jej myšlienkou, nápadom, naviac v rodisku, kde pán Hamšík chce niečo zanechať aj budúcim generáciám za to, že sa narodil v tomto regióne, vznikla skutočne originálna myšlienka, ktorá sa zmotnila zo sna do reality, pretože jedného pekného dňa pani Kondášová s manželom navrhli Hamšíkovcom správne najväčší zábavný park pre deti na Slovensku. Pre rodiny na Slovensku. No a preto som na to pozrel a ako som povedal, teraz prinášam interviu s pani Gondášovou a zajtra zrejme s pánom Richardom Hamšíkom a ostatné už necháme na pôsobenie orgánov činných v trestnom konaní, súdov, ale nechcem byť nejaký sudca vo veci. Lenže podľa toho všetkého, podľa všetkých dokumentov, ktoré sú v dispozícii a ktoré pripravíme aj na zverejnenie, sa mi zdá, že pani Gondášová ťahá za kratší koniec. Takže tak, nech sa páči, interview z 5. myslím, 9. keď som išiel s pani Gondášovou. Pekný večer a zajtra sa vidíme. Tak bola tam taká reportáž, hej, s tým Marekom Hamšíkom pred mesiacom, alebo kedy to tu bolo, 3 týždne dozadu. 3 týždne dozadu, tak, áno. Že bol vypovedať na polícii. Ja som si to vtedy všimol, že bol vypovedať na polícii a že mal problémy s nejakými spoločníkmi pri budovaní toho športového parku Bounce Park tu v Banskej Bystrici, ktorý je kategorizovaný akože najväčšie športové centrum alebo športový... Najväčší športový park. Tak, na Slovensku. No a vy ste vlastne toho tvorkyňa, hej, lebo boli ste aj vy tam v reportáži, ale iba tak mierne spomenutá. No a mnohí ľudí zaujíma vlastne, o aký problém ide, hej, že ako takýto športovec, investor, hej, že či zase tu je predmetom nejakého podvodu on sa stal, alebo aká je pravda, hej, lebo som si takto všimol a aj čo som z počutia zatiaľ počul, že není všetko tak, ako vyzerá, hej, že ten prvý dojem niekedy je klamlivý. No a vy ste vlastne bola spolutvorkyňa toho areálu, vlastne jak ideová zakladateľka a Marek Hamšík prišiel ako spoločník s vami do jednej firmy a vy ste ten park za 2 roky, alebo koľko to trvalo, vytvorili. No a nakoniec ste skončili tak, že ste vylúčená z tejto spoločnosti a vlastne už tým ani nič nemáte, pretože vám odobral obchodný podiel, ostavil vás bokom a ani sa za mi nevyrovnal. Hej, že ľudia to možno nebudú rozumieť hneď na prvý krát, ale keď môžete nás to trochu priblížiť, že o čo ide v tej kauze Bounce Park, hej, to je spoločnosť, ktorá mala dvoch spoločníkov. Áno. Takže kľudne vás nechám hovoriť. Áno, ja by som určite veľmi rada objasnila informácie na pravú mieru aj pre širokú slovenskú verejnosť. Keďže je to v mojom záujme, ja sa za tento projekt, ktorým som ja autorom, naozaj nehanbím, odviedla som veľmi veľa statočnej práce a na úrovni, za ktorú sa nemusí hanbiť nikto. Ja ako fyzická osoba som vytvorila, priniesla tento projekt, už viac menej hotový, pripravený na úplnú namieru do budovy, kde je aj zrealizovaný. V tom čase sme Mareka vnímali ako futbalistu kvôli tomu, že náš syn hrával s jeho najstarším synom v kategórii, v jeho akadémii futbalovej. A oslovili sme samozrejme nie priamo Mareka, lebo on v tom čase bol v Číne, ale oslovili sme jeho otca Richarda, ktorý bol priamo na tréningoch.
Ten predložil tento náš hotový projekt Marekovi, takže ho nafotil cez WhatsApp aplikáciu. Rovno v ten deň pred stretnutím, kde bol prítomný môj manžel a Richard Hamšík, Marek napísal toľko, že jemu sa tento projekt strašne páči a že by to chcel zrealizovať. Potom však prišli osobné stretnutie, keď bol Marek na Slovensku, tak sme sa stretli na osobnom stretnutí, na ktorom som bola ja, môj manžel, Richard Hamšík a Marek Hamšík, boli sme tam štyria. Sme sa dohodli, že tým, že sa mu ten projekt veľmi páči, my sme povedali, že my na takýto projekt nemáme financie, že hľadáme investora, že už nejakých sme začali aj oslovovať, ale že tým, že je naozaj veľmi známy športovec zo Slovenska, že si to vieme živo predstaviť, že by bol aj takou nosnou tvárou tohto projektu. Ano. Jemu sa to veľmi páčilo, tak sme sa dohodli tak, že za tento náš projekt dostaneme 50% v spoločnosti Bounce Park, ktorú sme spoločne išli zakladať. V tom čase som ja vôbec netušila, čo sa stane o 2 roky. Keby som to bola vedela, tak by som určite možno na začiatku hneď povedala, čo za ten projekt chcem. Ale keďže som ja mala naozaj taký úmysel, že mi záležalo na tom projekte, aby bol jednak vytvorený a zrealizovaný tak, ako som to mala ja vyskladané vo svojej hlave, tak som chcela byť pri jeho súčasťou, čo sa aj podarilo, lebo Marek samozrejme potreboval mať ľudí, ktorí by ho aj zrealizovali. A tým, že ja som navrhla aj tie technologické riešenia, ktoré sú tam aplikované, tak sme sa dohodli, že ja budem súčasťou pri tej realizácii a budem zároveň aj konateľom spoločnosti. Viac menej aj Richard Hamšík vo svojom výsluchu sa na polícii sa priznal, že vzťahy sme mali od začiatku veľmi korektné, priateľské. Tá spolupráca prebiehala aj z našej strany veľmi korektne. My sme ho nikdy nezaťažovali našou minulosťou, tak ako ani on nezaťažoval svojou minulosťou nás. My sme to brali tak, že sme sa dohodli na tomto projekte a brali sme to férovo, tak sme na tom projekte aj pracovali. Ten výsledok je naozaj skutočne krásny a tí, ktorí tam ešte do dnešného dňa neboli, tak určite odporúčam, aby sa tam išli pozrieť. Je to projekt, ktorý je veľmi úspešný, je žiadaný a dopadlo to žiaľ tak, že prevádzka sa zrealizovala. Už v čase realizácie nám do toho vstúpili covidové obmedzenia. Avšak nám to našťastie neoddialilo otvorenie, plánované otvorenej prevádzky kvôli tomu, že tie všetky činnosti ja som mala už dopredu tak dohodnuté s tými dodávateľmi, že celkovo to dobre fungovalo, čo sa týka aj nášho harmonogramu všetkých prác. Otvorenie sme naplánovali pri prítomnosti Mareka Hamšíka, kvôli tomu, že sme chceli, aby to malo takú tú pompeznosť aj dať tú príležitosť, že on bude tou tvárou toho celého projektu. My sme sa veľmi tešili a ja som osobne, ja ako fakt normálne pracujúci človek, v tom čase som mala veľký rešpekt a bolo mi cťou pracovať pre takého človeka. A brala som o to vážnejšie ten celý projekt a skutočne mi záležalo na tom, aby všetko dopadlo na nie 100%, ale minimálne na 150%, čo sa aj podarilo. Keď sme prevádzku otvorili, tak sme mali prvé 2 mesiace veľmi úspešné. Boli v podstate letné prázdniny, takže tá návštevnosť bola veľmi vysoká. V septembri žiaľ prišli covidové obmedzenia a v novembri roku 2021 sme ako prevádzku museli úplne uzatvoriť. Čo nebolo spôsobené buď napríklad mojim manažovaním celej prevádzky alebo rodiny Gondašovej, ako to prezentuje Marek Hamšík s Richardom Hamšíkom, ale žiaľ nám do toho vstúpili covidové obmedzenia, ako obmedzili aj našu prevádzku, tieto covidové obmedzenia obmedzili aj iné prevádzky. Áno, nám strašne záležalo na tom, aby sme aj zabehnutých zamestnancov vedeli udržať, keďže to nebolo naozaj jednoduché, keď firma nedosahovala žiadne tržby. Ano. Vedeli sme, že v tom čase musíme platiť nájom, vedeli sme, že musíme platiť nejaké mzdy zamestnancom, energie. Ano. Tak sme si povedali spoločne s Richardom Hamšíkom, ktorý na základe generálnej plnej moci zastupoval Mareka Hamšíka, že aj on, aj my teda súhlasíme s oddialenými splátkami úveru. To znamenalo, že počas covidových obmedzení, kedy bola prevádzka úplne zatvorená, spoločnosť Bounce Park úver platiť nemala. Aha. Ja sa ešte vrátim trošku, predsa ešte taký krok dopredu, aby som objasnila aj tú skutočnosť, komu kto požičiaval peniaze na úver. Tak, vlastne všetko úver, to je prakticky požička, ktorú...
Úver poskytol Marek Hamšík ako fyzická osoba spoločnosti Bounce Park. Spoločnosť, áno, spoločnosť Bounce Park prevádzkuje najväčší športovo-zábavný park na Slovensku. Tak. Túto spoločnosť Bounce Park vlastnil Marek 50% cez vlastnú SROčku Hammer 17. Áno. A my, ako rodina Gondášová, sme 50% spoločnosti Bounce Park vlastnili cez našu spoločnosť VJG Group. Marek požičal v podstate sám svojej spoločnosti Bounce Park úver. To znamená, nie nám Gondášovcom. Áno, my sme sa ako cez spoločník podielali cez všetky činnosti na tom, aby sme dokázali ten úver platiť. Ale nie je to tak, ako to prezentuje Richard Hamšík pred médiami, že ja som dlžná 1,6 milióna. To pravda nie je. Poskytla som zmluvy, v podstate aj televízii poskytnem ich aj vám, má ich aj vyšetrovateľka, čo sa týka na krajskej polícii. Takže z tých zmluv je evidentné, komu poskytol Marek Hamšík úver. Takže toto je určite tá pre vás zásadná informácia, že nie ja ako nejaká Gondášová, áno, fyzická osoba alebo rodina Gondášová mala platiť úver, ale Bounce Park. Hej, jeho vlastná firma jemu vlastne. Áno. No, ktorú vlastne 50%. Na začiatku sme mali takú dohodu, spoločnosť Bounce Park mal takú dohodu s Marekom Hamšíkom, že bude splácať tento úver v mesačných splátkach 25 000 eur. Tak. Richard Hamšík prišiel s návrhom mesiac pred otvorením prevádzky, to znamená pred 30.6.2021, kedy sa otvárala prevádzka. Mesiac predtým, to bolo niekedy koniec mája, prišiel s návrhom, že keďže došlo k navýšeniu úveru, on by bol za to, aby sa Marekovi vrátil ten úver čím skôr, že on navrhuje, aby sme túto mesačnú splátku navýšili dvojnásobne na 50 000. Ja som si ako konateľ spoločnosti bola vedomá toho, spoločnosti Bounce Park, že to už je dosť vysoká suma na to, aby sme dokázali v podstate vygenerovať dostatočné tržby na to, aby sme dokázali už túto navýšenú splátku platiť, keďže sme v tom čase už sme predpokladali, že ten COVID príde, aj keď sme nevedeli, že tie obmedzenia budú také, že budeme musieť zatvoriť. Richard Hamšík nás ubezpečoval ako VJG Group, spoločnosť, ako spoločníka, že Marek Hamšík nikdy proti sebe nepôjde a nepôjde nikdy proti svojej firme. Áno, proti sebe nešiel, ani proti svojej rodine nešiel, ale proti VJG Group a nám ako rodine Gondášovej, žiaľ áno, týmto jeho konaním, ktoré spravil. Nás Richard Hamšík ako rodinu, tým, že sme sa predtým nejako nepoznali, neboli sme ani rodine prepojení, tak nás požiadal o to, aby sme ako na znak dobrej vôle dali takú zábezpeku, že nás požiadal, aby sme našim 50% obchodným podielom ručili, sa zaviazali teda, ak spoločnosť Bounce Park nebude platiť úver, že aby si mohol vymáhať tú dlžnú sumu. Tým, že ten COVID prišiel, prevádzka ostala zatvorená, my sme mali túto dohodu, že Bounce Park úver platiť nebude, aby sme dokázali udržať prevádzku aj v tom čase, kedy sme nezarábali, tak sme mali dohodu od Richarda Hamšíka potvrdenú takú, že Marek proti sebe nepôjde. V tom čase dokonca Marek Hamšík spoločnosti Bounce Park poskytol ďalšie dve tranže úverové na to, aby sme dokázali preklenúť toto obdobie covidové, kde sme museli mať aj zaplatené nájomné zamestnancov a tak ďalej. Vedel o tom, že úver sa platiť nemôže, tak sám prisľúbil, že on bude ochotný počkať a vydrží toľko, že kým Bounce Park sa nejakým spôsobom rozbehne. Bola to nová prevádzka, takže sme vedeli, že každá nová prevádzka potrebuje nejaký čas na rozbehnutie. To ste komunikovali väčšinou neúsne, ako nie? Že... My sme všetko komunikovali na poradách s Richardom Hamšíkom, ktorý bol so mňou ako druhý konateľ spoločnosti. Ale zároveň na niektorých poradách, bolo to síce sporadicky, ale bol prítomný Marek Hamšík cez WhatsApp aplikáciu, alebo cez neviem akú aplikáciu sa s ním spájal Richard Hamšík. Takže aspoň niektoré informácie takto načítal. Ale od novembra, kedy tá prevádzka bola zatvorená, na každej porade bola jeho manželka Martina Hamšíková. Jasne, čiže vedeli o všetkom, vlastne o tých dohodách, o všetkom. O všetkom samozrejme vedeli, my sme fungovali naozaj veľmi dobre, my sme mali korektné vzťahy, ja si myslím, že dokonca aj priateľské. Ja s Marekovou manželkou Martinou sme fungovali otvorene, ja som sa ju snažila nejakým spôsobom aj ako manažér celej prevádzky
v podstate aj tak ako keby strhnúť do tých všetkých dedodenných aktivít, ktoré tá prevádzka si vyžadovala. Keďže ona nemala žiadne predtým pracovné skúsenosti, tak nevedela kopec veľa vecí, tak sa učila za pochodu. A musím povedať, že naozaj v živote by ma nenapadlo, že takéto niečo si poza náš chrbát chystajú. V januári, v polovici januára 2022 sme prevádzku otvorili, kedy sa obmedzenia covidové uvoľnili natoľko, že sme mali povolené prevádzku otvoriť. Musím povedať, že v tom čase sme ani nepredpokladali, že hneď po tých covidových obmedzeniach, kde ľudia naozaj boli veľmi opatrení a zvlášť tými deťmi, kde nás, u nás v podstate Bounce Parku bol nosným zákazníkom rodič so svojimi deťmi, rodina, tak sme ani nečakali, že hneď ako otvoríme prevádzku, takže bude taký záujem. No musím povedať, že január, február a marec sa niesli naozaj v takých veľmi dobrých číslach, že sme boli veľmi milo prekvapení, že tá prevádzka dokázala samostatne fungovať. Dokázali sme splácať všetky záväzky. S Marekom sme sa dohodli, že dáme si ešte aj jeden skúšobný rok na rozbeh a v podstate budeme mu platiť Bounce Park, teda nie my, ale Bounce Park mu bude platiť úver, ako keby sme sa držali tej prvej časti úverovej zmluvy, že iba tú polovicu, 25 000. Toto sa aj dialo, v podstate hneď po otvorení prevádzky Marekovi sa úver splácal do spoločnosti Bounce Park, takže ja pri tej dennodennej činnosti, ktorú som tam vykonávala, dá sa povedať 7 dní v týždni non-stop, tak nikdy som si nevšimla ani na Martine Hamšikovej. Richard v tom čase veľmi málo chodil do spoločnosti, takže ja som si na nej nikdy nevšimla nejaké jej tajné alebo utajované skutočnosti, ktoré už mala naplánované v tom čase s Richardom Hamšíkom. Mne sa to celé až vyskladalo potom, keď si oni naozaj uplatnili výkon záložného práva. 25.3.2022, keď som bola na pozícii prevádzkár, bolo to tuším okolo pol druhej, ma prekvapili v spoločnosti Bounce Park Richard Hamšík so svojím právnikom, pánom doktorom Barancom, Martina Hamšíková so svojou právničkou, doktorkou Kmeťovou, kde štyria si v podstate posadili mňa jedinú, ktorá tam stále pracovala, oni viac menej nie, oni poskytli samozrejme peniaze, ale nepracovali nič pre spoločnosť Bounce Park a bolo mi oznámené v ten deň, že Marek si ide uplatňovať výkon záložného práva. Výkon záložného práva si Marek začal uplatňovať na dlžnú sumu 300 000 eur. S tým, v tom čase toľko mal nesplatených ako... V tom čase, áno, spoločnosť Bounce Park bola dlžná Marekovi Hamšíkovi 300 000 eur. My sme tieto finančné prostriedky, Bounce Park mal tieto finančné prostriedky na účte, ale tým, že sme mali dohodu, že si musíme vytvárať aj nejakú rezervu do budúceho obdobia, ak by v septembri znova prišli také covidové obmedzenia, tak sme si povedali, že tých 25 000 polovičnú splátku úveru mu budeme platiť. Takže my sme mali už v podstate na konci toho marca vytvorenú celkom dobrú rezervu na to, aby sa spoločnosť rozhýbala, aby si vytvorila nejaké rezervy na to, aby dokázala fungovať. Jasne. Vôbec by ma to ani nenapadlo, že takým spôsobom, ako naozaj previedol ten obchodný podiel, že to tak aj spraví. Zmluva obchodného prevodu, k tej som sa dostala až tento rok, na prelome apríl-maj roku 2023, kde okresný súd Banská Bystrica... O tých komplikáciách, ktoré tam boli, to inokedy rozoberieme ešte. Áno, áno. Som sa dostala k zmluve o prevode obchodného podielu, kde som sa dozvedela, že náš obchodný podiel previedol Marek Hamšík na svojho švagra. Napriamo. Napriamo, priamým predajom. Na to znamená na brata svojej manželky, Michala Fraňu, za hodnotu 100 000 eur. Vo výsluchu na polícii sa Martina Hamšíková priznala, že ona spolu s Marekom určila hodnotu obchodného 50% podielu spoločnosti VEG Group. Naša spoločnosť si v roku 2022 objednala vypracovanie znaleckého posudku cez Ústav súdneho inžinierstva v Žiline, aby sme zistili skutočnú hodnotu nášho obchodného podielu. V tom čase sme ešte samozrejme... Čo sa povedať tej hodnote, čo určili oni? Áno, čo určili, áno, oni sami si dokázali, trúfli, určili túto hodnotu. A bez ohľadu na to, to určite treba tiež podotknúť, aby široká verejnosť to mala správne vysvetlené, že Marek Hamšík si uplatnil výkon záložného práva na sumu 300 000 eur.
a predal obchodný podiel za výšku 100 000 eur. To znamená, že priamým predajom nášho obchodného podielu ani nedostal celú dlžnú sumu. Tak. Viac menej, ja by som chcela poukázať naozaj skutočne na ich úmysel a úmysel právnikov, ktorých dostala som sa ku komunikácii mailovej, kde sa o tom dohadovali, takže ten ich úmysel spoločný bol veľmi pekne preukázaný, ako potrebovali nadobudnúť celú spoločnosť Bounce Park ako rodina. Aby vás vylúčili, aby iba zostalo medzi nimi. Áno. Týmto konaním viac menej oni potrebovali urobiť to, že rodinu Gondášovú vyhodia zo spoločnosti takýmto spôsobom, bez toho, aby sa s nami slušným spôsobom rozišli ako, obchodným, ako s obchodným partnerom, aby sa s nami finančne vyrovnal za to, že sme boli tí, ktorí priniesli projekt, ktorí aj zrealizovali ten projekt. Ale proste previedol to takýmto spôsobom, dá sa povedať úplne na hulváta a nedodržaním aj zmluvných, aj zákonných podmienok. A ja verím, že ešte žijeme v nejakom právnom štáte a aj polícia to dá na nejakú naozaj právnu rovinu a bude vznesené nejaké obvinenie na osobu, ktorá by mala byť zodpovedná za tieto činy, ktoré... To je ako keď banka, že dlžíte hypotekárne splátky, ona predávaš byť za 10 000, hoď má hodnotu 100 000 príklad. Presne. Lebo to ľuďom, ja to vysvetlím potom. A bez toho, aby urobil dražbu, lebo mohol mať aj výkon verejnej dražby ako predaj. Samozrejme, on sa on mohol predať za 500 000 ten podiel. Áno, Marek Hamšik sa mohol rozhodnúť, keby mu skutočne išlo o tie peniaze, tie, ktoré mu spoločnosť Bounce Park dlžila, tak on mohol využiť predaj akýmkoľvek spôsobom, nie priamo na svojho rodinného príslušníka, ale ak by mu išlo o tie peniaze, ktoré mu spoločnosť Bounce Park bola dlžná, tak by mu záležalo na tom, aby tým predajom získal čo najviac. Áno. Keďže všetci vieme, keď idete sa pozrieť do toho celého zrealizovaného projektu, že asi tá hodnota toho obchodného podielu na úrovni 100 000 nie je. Áno. Keď sa tam pôjdete pozrieť. Posudku, tam išlo pri dvoch modeloch 1 200 000, 1 700 000, hej, podľa toho, jak by sa to rátalo vlastne. Nie? Takže tu je podstatné poukázať naozaj na tú skutočnosť, kde Marek Hamšík sa sám v podstate so svojím otcom podpísali pod tento prevod, že im nešlo o to, aby sa dostali k dlžnej sume, ale aby týmto prevodom nadobudli celú spoločnosť Bounce Park cez svojho rodinného príslušníka. On vôbec nepozeral na peniaze, ktoré možno chcel, aby sa mu dostali naspäť cez spoločnosť Bounce Park. Ono je to zmluva tak trochu pochybne koncipovaná ako priamým predajom, že on je ako predávajúci tu. On sa mohol rozhodnúť, áno, že akým spôsobom ide predávať. Áno, ale to potom budeme ľudí zaťažovať, ja to potom vysvetlím aj to, akože on je priamo predávajúci, hej, že vás zastupuje prakticky. Hej, a tak áno, ďalej. Áno. Hej, to ešte, advokáti to ešte analyzujú celé. Áno. A čiže on to tak predal a stal sa, alebo jeho rodina ovládla celú Bounce Park, vy ste vylúčená. Nedostali ste z toho nič, hej, roky obetovaného života a všetko vám nebolo zaplatené ničím a za výkon, čo ste tam pracovali, vám dávali vtedy reálne, lebo ste tam robili aj funkciu riaditeľky tohto centra. Ja som bola konateľ a zároveň aj office manažer. Áno. Za konateľstvo za 2 roky som nedostala žiadnu odmenu. Áno. A na pozícii office manažera som dostala 1200 v čistom. Čiže aký plat ste dostávali? Bez žiadnych extra odmien, bez nejakých benefitov navyše. V podstate som bola ako radovo ktokoľvek vybraný z ulice, ktorý tam odovzdal, dá sa povedať, všetko, svoju dušu, svoje srdce, svoju poctivú prácu. Ano. A takto sa mi Marek Hamšík so svojou rodinou zavďačil, že takýmto podvodným spôsobom previedol náš obchodný podiel spoločnosti Bounce Park. A mohol to robiť úplne iným spôsobom. Tak, tak čiže takto to skončilo celé, aby sme to zatiaľ základné veci ukázali ľuďom. V podstate ešte možno je aj dôležité poukázať na ten výsluch Richarda Hamšíka. Áno, a teraz čo bolo, presne. Kde sa vo februári tohto roku 2023 Richard Hamšík vo svojom výsluchu priznal, kde uviedol skutočnosti na pravú mieru, ako sa veci v tom čase mali. On priznal to, ja to môžem aj vycitovať. Dostalo sa to do takej polohy, že Marek ma žiadal o tom, aby sa tento stav nesplácanie požičky dal do polohy takej, aby sa 100% majiteľom firmy Bounce Park stala firma Hamar 17. Tak sme tieto podklady pripravili na právnej stránke, tie vypracoval doktor Baranec. Stretli sme sa s manželmi Gondášovcami, to myslel stretnutie, kedy mne oznámil, že Marek si ide uplatniť výkon záložného práva. A v podstate sa mu to celé, naozaj sa k tomu aj pekne priznal, kde Martina
ho aj s Marekom po nejakom čase, tu je to pekne rozpísané, to máte tiež v dispozícii, u nás v rodine som ja nemal v nejakom období úplne ideálny vzťah ani s rodinou a ani s Martinou. Že sa mi nepáčilo, že manželia gondášovci, zase gondášovci, peniaze nevracajú, ale Marek a Martina mi povedali, že treba dať tomu čas, takže keby to nepovedali, tak by nikto o tom nemal vedomosť, že sme sa dohodli na oddialených splátkach úveru. Tak. Sám to priznal. Ano. Ale na kameru povie klamstvo, ničím nepredložené, tak. Nepodložené. A naozaj toto treba skutočne vytknúť, aby sa ľudia dozvedeli o tej pravde, aká to je. Takže ich priamým želaním bolo to, že Marek so svojou manželkou Martinou, svojho otca Richarda Hamšíka ako konateľa v tom čase spoločnosti Bounce Park požiadal o to, aby sa 100% spoločníkom vlastní z tejto spoločnosti stala ich rodina. Tak. Čo sa aj stalo. Áno. A už potom iba tá séria právnych krokov k tomu dospela vlastne. Áno. Hej. Áno. Čiže máme k tomu mailovú komunikáciu právnikov, ako a vy ste podali vlastne na neho trestné oznámenie, že spôsobil tú škodu, že namiesto reálnej hodnoty obchodného podielu ju predal za hodnotu, ktorú určil so svojou manželkou na 100 000. Áno, tak niektorí by mi možno dali hneď otázku, prečo som nekonala po tom prevode a prečo som hneď minulý rok nedala to trestné oznámenie. Ale v tom čase som jednak nedisponovala zmluvou o prevode obchodného podielu, keďže záložný veriteľ Marek Hamšík nás písomne mal povinnosť informovať o predaji, ale neurobil to. Však mohol povedať za drahšie a rozdiel vám vrátiť, čo si alebo čo. Áno, to neurobil, lebo však to v jeho záujme nebolo. Ja som túto zmluvu nemala k dispozícii, ja som sa dostala až tento rok v apríli 2023 cez okresný súd. Zároveň sme v decembri 2022 dostali vypracovaný znalecký posudok, kde som zistila a videla som naozaj vypočítanú hodnotu nášho obchodného podielu. A vtedy som si to vedela dať do zrovnania, tieto ich kroky, ako si pekne postupne naplánovali a až s odstupom času sa mi to celé vyskladalo ako puzzle do nejakej skladačky a dáva to krásny význam, že naozaj skutočne Marekovi Hamšíkovi nešlo o to, aby sa dostal k dlžnej sume, ktorú on poskytol spoločnosti Bounce Park, ale lebo však on tie peniaze neriešil, ale im ako rodine išlo o to, aby celú spoločnosť nadobudli. Presne. A on nebol ani v nejakej tiesni, ťaži, alebo čo, že tak rýchlo potreboval súrne extra. No samozrejme, však vedel, on vedel, že ten úver ide poskytnúť viac menej svojej spoločnosti, ako som povedala. Takže on sám sebe aj poskytoval tie peniaze. Takže on sám sebe v podstate išiel si uplatňovať aj výkon záložného práva, len využil na to, žiaľ, túto zmluvu, ktorú sme mali medzi sebou, ako taký dobrý znak z našej strany. Tam v tej časti si uplatní to. Proste to zneužili, áno. Tak. Zneužili to a právne sa snažia teraz ukázať, že je to správne, ale správne to nie je, lebo pochybili vo veľa krokoch, ktoré mali dodržať už jednak aj zo záložnej zmluvy, ktorá vyplýva, ale aj zo zmluvných a zákonných podmienok. Tak. A neponúkali nám také vyrovnanie, že ďakujem za vašu prácu, aspoň nejaké vyrovnanie. Viete čo, ja som bola veľmi nemilo prekvapená hlavne ich správaním, keďže predtým, ako mi Martina Hamšíková s Richardom Hamšíkom 25.3. povedali o tom, že Marek Hamšík si ide uplatniť výkon záložného práva, ja som si možno nejaké 2 týždne pred týmto dátumom som si všimla zvláštne správanie Martiny, s ktorou však ja som s ňou dennodenne sedela cez stôl v jednej kancelárii a tie posledné 2 týždne boli, áno, je pravda, že bola zvláštna, vyhýbala sa mojej spoločnosti aj manželovej spoločnosti. Ale viete, boli sme v jednej firme, ona sa snažila nejakým spôsobom byť nápomocná, tak v tom čase ozdobovala party miestnosti. Takže sme sa úplne vyhnutie nevedeli, ale nejak mi to tam nesedelo, že asi niečo sa deje, ale nikdy som si nepomyslela, že takéto niečo príde, toto, čo spravili. A nikdy sme medzi sebou nemali tú otázku finančného vyrovnania. My sme mali od začiatku dohodu takú, že budeme my ako rodina cez našu SROčku VEG vlastniť 50% spoločnosť Bounce Park. Tak. Takže ja som preto aj tak naozaj poctivo pracovala na tom celom projekte, lebo som vedela, že vytvorený zisk každý rok, ktorý vytvorí spoločnosť Bounce Park, sa bude deliť medzi nás dvoch. Takže mne preto o to sa úver a to, čo zostane, ako to bude ako keby naša odmena, áno. Takže ja som to brala tak, že aj keď na začiatku nám Marek nezaplatil za náš projekt, ktorý sme mu priniesli hotový,
ale že s odstupom času, ako spoločnosť bude fungovať, ako sa o ňu budeme starať, tak takýmto spôsobom sa v prvom rade zaplatí úver Marekovi, lebo to bola priorita 1. Priorita 2 bola, aby sa udržala prevádzka, aby sme dokázali platiť všetky záväzky. A aby sme potom, áno, vytvorili, však každá spoločnosť a jej cieľom je vytvárať a generovať zisk, takže toto bolo aj našim cieľom. A toto sme my považovali, že to bude naša odmena. Tým, že sme na začiatku podpísali nájomnú zmluvu na tú budovu, kde je Bounce Park zrealizovaný, tak tá bola na období 10 rokov. Takže ja som mala predstavu, že minimálne tých 10 rokov tá spolupráca bude bežať, však to je projekt naozaj nie na jeden rok, ani na dva, ale na dlhé obdobie. A v živote by ma nenapadlo, že takýmto spôsobom to spravím. Tak. A dokonca potom, ako previedli obchodný podiel, chceli nadobudnúť úplne všetko, tak v auguste 2022 kúpil Marek na spoločnosť Hamar, ktorú vlastní on spolu teraz so svojou manželkou Martinou, kúpil budovu za 4,6 milióna eur. Áno, lebo my sme boli vtedy v nájme v tej budove. My sme predtým... Potom sa dohodol s vlastníkmi, že tu, ak už ste boli preč. Áno, už ako sme boli preč, tak po 4 mesiacoch ju odkúpil. Áno. Tak, to je zaujímavé. Takže vlastní úplne všetko. Tak. Tak tam musel asi dať nejakú požičku do tej firmy, lebo tá firma nemala. Myslím si, že možno ak aj čas niečo riešil možno úverovým nejakým spôsobom, ale myslím si, že väčšinu tých financií mal Marek Hamšík k dispozícii a zaplatil to v hotovosti. Tak, čiže teraz už majú všetko. Vy tam nie ste, hej, vaše sny o budúcnosti sa rozplynuli. Áno, o tom, veľmi rýchlo prácu... sa to rozplynulo, žiaľ, som z toho na jednu stranu aj sklamaná, ale zase život nám dáva aj takéto ťažšie skúšky, za ktoré aj na druhú stranu som vďačná, lebo som spoznala úplne iných ľudí, ktorí si vážia prácu čestných ľudí. A oslovili nás, aby sme zrealizovali veľmi podobný park, takže pracujeme teraz na tom. Ale sklamaná som hlavne kvôli tomu, že nikdy by ma nenapadlo, že tak významný športovec, dá sa povedať, že naozaj to, čo vo futbale dosiahol, je to krásny úspech, ale ako človeka by som nikdy nebola naozaj schopná povedať to, čo v tejto chvíli môžem povedať, že je to pre mňa neľudské správanie, a nedôstojné, hlavne z jeho strany, že aj v podstate aj jeho úspech by v živote nedosiahol, keby na tom úspechu nepracoval. A keby, viete, ja by som prijala, alebo by som aj priznala nejaké pochybenie z našej strany, ak by som priniesla nejaký projekt, ktorý by nedokázal fungovať. Ktorý by bol iba krásne... Alebo by krachoval, hej, že to bol nezmysel, aby si ho brala opäť. Áno, že by to bol zlý projekt, ktorý by nefungoval, ktorý by si nedokázal sám na seba zarobiť, ale ten projekt je funkčný, zarába mesačne cca od 160 do 190 tisíc bez dane každý mesiac. Takže naozaj ten projekt je fungujúci. Je krátku dobu na trhu, je veľmi žiadaný a nikdy by ma nenapadlo, že takýto človek s tak významným menom je schopný odhodiť od seba, dá sa povedať, naozaj pracujúcich ľudí. Tak, ja som ho nikdy neoklamala, ja som spoločnosť neokradla o nič, ako aj oni tvrdia, o žiadne peniaze. Tak. Ja som vždy ako konateľ spoločnosti, ale aj ako človek pracovala čestne. A ako konateľ som sa snažila naozaj a som pracovala s najväčšou odbornou starostlivosťou, aby som nikdy neurobila nejaké pochybenia, aby sa to nejako neotočilo proti mne. Nespreneverila som žiadne finančné prostriedky, ako to oni tvrdia, takže je mi to veľmi ľúto, že to takto skončilo, ale ten koniec by aj tak asi prišiel. Tak to je to, ešte čím to ukončíme. Že čo si všimám v médiách, že sa strašne vyhýbajú téme, kde sa on objaví, dajme tomu. Buď z toho, že im vyhovuje, keď pre nich robilo, keby písali kriticky na neho, aby im nedával články, ktoré sú čítané a tak ďalej. A napríklad aj vás, čo som videl ako v tých reportážach, stávajú do svetla, že vy ste nejaká uzurpátorka, ktorá si sa chcela priživiť na jeho úspechu, alebo to, hej. Vy ste chceli iba spoločný podnik vytvoriť, aby to fungovalo, hej. Pre vás to bola čest, že vôbec takým menom môžete pracovať. Áno. No ale s týmito krokmi to skončilo tak, že ste vlastne niekoľko rokov života zatiaľ je nehodnotených, lebo iba bolo to iba tým platom, ako keby to bolo, hej. A vlastne to zobrazuje tú vašu prácu, ten znalecký posudok, kde je ten obchodný podiel, ktorý bol za desatinu ceny napriamo predaný členovi jeho rodiny. Áno, presne tak. No.
Tak oni obraňujú, obraňujú ho určite takýmto spôsobom, lebo ja som si vedomá, že jeho meno je určite viacej pred tými médiami ako to moje. A preto ten priestor pred médiami som zatiaľ ani nedostala, lebo však jeho meno ich živí. Tak ten priestor mi médiá zatiaľ ani nedali. Tá reportáž, ktorá bola odvysielaná na televízii Markíza, je v podstate, čo sa týka z mojej strany, ako obhajoba, tak krátka, že to sa do tých pár sekúnd nedá ani všetko zhrnúť. A nikdy v živote som sa, ani môjim úmyslom nebolo, aby som sa ja na jeho mene niekde vyšplhla. Nikdy som ani počas práce tí, ktorí prišli do kontaktu priamo so mňou alebo aj s mojim manželom, si myslím, že môžu povedať, že nikdy som sa nesprávala ani nadradené, ani nejako, že by som si tam dokazovala svoju pozíciu. A nikdy som ja svoje meno neprevyšovala nad to Marekové. On bol tou hlavnou tvárou toho celého projektu, však aj všetky spätne akcie, ktoré máme aj na rôznych internetových kanáloch, ako je YouTube, tak viac menej všade je jeho tvár, nie moja tvár. Takže toto sú len možno nejaké také zástierky ich rodiny a tak toto potom prezentujú pred médiami. Tak, dobre. To je všetko, niekedy urobíme ešte viacej. Čiže ak ešte niečo budeme... sme zabudli, ale si myslím, že asi tú podstatu sme povedali. Martina, ako sa priznala, že spolu s Marekom určila tú hodnotu. Keď dačo ešte raz napadne. A viac menej, prevod je jasný, zmluvy máte, dobre, toto vám nechám. Ide o to, že naozaj... Bo to tiež nevedel, že Bounspar nejaký existuje, hej, sa priznal, lebo... Ak nemáte deti v takom veku, že by ich to tam ťahalo, tak tí ľudia sa ani nemajú prečo o tom dozvedieť. Presne tak, no. Ale rodiny, ktoré fungujú na takýchto aktivitách, a dá sa povedať, že však v dnešnej dobe, kam pôjdete s tými deťmi? Tak. No a ten projekt Bounspar, hej, vlastne on vznikol, ak by ste, hej, čo povedal, že tu chyba je tu diera na trhu, lebo ste to nepoznali, alebo... To priznal Marek pri svojom výsluchu na polícii, že môjim prinesaným projektom sa veľmi potešil, kvôli tomu, že si bol vedomý toho, že je to tak pekný projekt, že v podstate vyplníme dieru na trhu. Ano. Bol si vedomý toho, že takéto aktivity na Slovensku nie sú. Áno. Keď máte nejaké, ja neviem, trampolínové centrum, kde vyslovene sú trampolíny alebo detské ihriska, tak nikde nenájdete tak komplexné zariadenie, ako bolo práve toto navrhnuté. Že jedno nadväzuje na druhé, alebo tak. Na jednom mieste nájdete toľko zaujímavých atrakcií, kde sa tam môžu v podstate zabaviť od tých najmenších detí až po dospelých, dá sa povedať celá rodina. Predtým, ako ma táto myšlienka napadla vytvoriť takýto projekt, sme s rodinou pobehali rôzne centra mimo Slovenska, či to bolo Poľsko alebo aj Česká republika. Viac menej sme navštívili také parky, kde to bolo vyslovene len o trampolínach, o ničom inom. Alebo sme navštívili vyslovene iba nejaké detské centrum, kde to bolo o šmykačkách. Ale nebolo to tak komplexné zariadenie a mne stále v hlave vŕtala myšlienka priniesť niečo výnimočné, niečo navrhnuté na mieru tak, aby sme dokázali tou funkčnosťou toho projektu osloviť, dá sa povedať, čo najviac ľudí a aby sa ten projekt stal žiadaným, výnimočným a úspešným. Čo v podstate aj ten projekt bol odsúdený na úspešnosť. A ja som ten projekt takto navrhla, neokopírovala som ho vôbec z internetu, ale som strávila 7 mesiacov popri riadnom zamestnaní. Po nociach od rodiny som si tento projekt sama kreslila, centimeter po centimetri som si to vyskladala aj farebne, aj podľa funkčnosti, všetky tie atrakcie. Halu ste našla vy tiež, toto priestor. Áno, halu som vytipovala, v prvom rade to bol manžel, ktorý našiel halu a ja som už potom na základe tých pôdorysov, ktoré nám poskytli majitelia, tak ja som už potom navrhla túto svoju myšlienku do tej realizačnej podoby toho projektu, ktorý som predložila. Tak, kde budú atrakcie, kde bude celé to zázemie, ktoré šatne, je aj vybudované, tak toto všetko som ja vytvorila. Áno, to boli hodiny, dni, mesiace, 7 mesiacov práce po nociach nad tým, aby takýto projekt vznikol a potom 2 roky práce realizácie, kedy ten projekt, samozrejme tá hala bola čisto len hala skladová, takže si viete predstaviť, akom v tom čase tá hala vyzerala a ako vyzerá teraz, takže tam bolo naozaj strašne veľa práce, ktorú sme odviedli my ako rodina. Preto sme sa aj presťahovali do Banskej Bystrice, kde sme museli náš život úplne otočiť na ruby, ale sme obetovali tomu všetko a toto sme za to dostali. A ešte otázka, napríklad niekedy, keď tak spoločníci nepohodnú, tak príde jeden spoločník, buď ho ty zaplať mi, alebo ja ti zaplatím a chod ty preč. On nikdy nebola reč, že by vám povedal, dajme tomu Hamšík,
dobre, daj mi moju investíciu, ja nechcem mať s tým spoločné, nikdy tak nepovedal, lebo viete, vy by ste našla možno nejakého iného investora, hej? Áno. Príklad, neprišiel nikdy s takým niečím, že daj mi 5 miliónov a ja idem preč, hej? A viete čo, mali sme počas COVID-u, keď sme boli zatvorení, také úvahy, lebo Richard sa veľmi zľakol toho obdobia. Ešte na začiatku, keď sme tam boli ešte. Keď sme boli, ale to už bola prevádzka otvorená a keď sme v novembri 2021 ako prevádzka ostali úplne zatvorená, tak vtedy dá sa povedať, že Richard Hamšík dosť prepadol panike a začal uvažovať nad tým, že spolu predáme celú spoločnosť Bounce Park, lebo sa bál, že nikdy v živote nebude spoločnosť vedieť generovať také tržby, aby sme dokázali, jednak hlavne, jemu išlo o to, aby sa Marekovi splatili tie peniaze. Takže on v tom čase aj rozmýšľal nad tým, že teda by sme spoločne predali firmu. My sme aj hľadali rôzne, napríklad možnosti, manžel oslovoval rôznych takýchto, takéto veľké možné nadnárodné spoločnosti, ktoré aj majú záujem kúpiť takéto rozbehnuté projekty. Ale však potom COVID, keď už prevádzku sme čísla. Otvorili, videl čísla, videl, ako sme naozaj dokázali vytvoriť krásne tržby, krásne zisky, takže vtedy si to veľmi rýchlo spočítali ako rodina a uvedomili si, že teraz je ten najlepší čas, kedy sa Gondášovcov takýmto spôsobom musíme zbaviť, kde si uplatníme výkon záložného práva na dlžnú sumu, ktorú dlžila spoločnosť Bounce Park a takýmto podvodným spôsobom nás pripravili o 50% podiel. Prakticky za nulu. Hej? Na papieri bolo 100 000, ale za nulu. Oni to mali za nič. Hej? Áno, za nič. No. Takže vaša práca bola hodnotená na pár... Mne to aj Richard Hamšík povedal, že ešte aj ukázal na celé trampolínové centrum a mi povedal, toto má pre mňa hodnotu nula. Jasne, áno, ale bez vás by to nevzniklo, alebo by to vzniklo možno v inej podobe, ani by ich to nenapadlo, lebo tak vy ste bola tá iniciatorka, čo ich oslovila, lebo ich by nenapadlo možno robiť tú trampolínu. Ja si myslím, že keď každý niekto nad tým rozmýšľa, možno aj z troškou nejakého sedliackého rozumu, tak všetci vedia, áno, že Marek Hamšík má dosť finančných prostriedkov na to, že takýchto bounce parkov mohol mať aj pred 10 rokmi, koľko by chcel. Ale ten nápad nemal a nemal ani ľudí, ktorí by mu to zrealizovali. Však viete, vieme, ktoré projekty rozbiehal, ktoré zastavil, ktoré mu nevyšli. A toto je jeden z uzatvorených projektov, ktoré naozaj fungujú. Dá sa povedať, každý deň zarábajú krásne peniažky a je ten projekt úspešný. Tak. A ľuďom sa páči, ľudia tam chodia, z celého Slovenska je žiadaný. Takže nemôže povedať, že je to niečo vymyslené, že som ich ja do niečoho zaviedla. Tak. To určite nie.